príjemné a veselé sviatky prajeme celej rodine. Veľa zdravia, šťastia, božského požehnania pre všetkých. Aj robotuje, ahoj, ahoj. Ahoj. Bývame ti. Vidíme ťa. Máme, všetci máme natočené. No vidíš to, aj maminka si môže. Daj do tašky, prosím ťa. Prisvietime si. To je strašné. Počkaj, nerob teraz tam Marek je v hlavnom podaní. My sme takí zárik. Kopito, post, vecko. Jak sa hovorí, keď človek nemá zrkadlo, tak na to má aj chuť. Taký šiško, daj si to opatrne. Vieš, takto, ako ideš fotiť. Na seba. Ja aj takto myslíš tou druhou kamerou? Tak blbé. No blbé, ja si to dám dole. Teraz ma tu všetci odhalia.